Ahojte ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska je to netradičné zo Brawl Stars. Nemám tu nič, lebo sestra mi nejak prehodila účet či čo. Ja sa do tohoto nevyznam, ja som to hral dávnejšie a akorát na tom účte, čo ona prehodila. Takže tu som docela úplne skiny, tu mám možno niektoré nazbierané. Čo tu máme za free? Palacinačky, určite. 300. Díky, wafle. A ďalšie. No dobre, no kúkaj sa. No dobre. Ideme tu, už tu nemáme nič free a tuto. Inak to sa chcem ísť pozrieť, kde to je, ukáž mi to. Nanitu? Prečo Nanitu? Taký oný. Že vraj to... Otváram ďalší balíček. Absolvoj, pre tohoto typečka. No dobre, gadget cooldown. Ježiš, Ems nejaká. Mám ešte tento balíček. Poďme. Uvidíme. El Primo Upside, ale my El Primo moc nehrávame, ale dáme si... Ešte tu máme nejaké navyše zadará. Takže otvárame. Nabula. Ďalší. Na tohoto debila. No to. No dobre. Ideme. Ale ja už idem hrať aj Stranger Things sezónu, takže poďme na to. Trio. Nechcem Edgara. Yes, ideme. Poďme. Nech ich rozbijeme, našľaháme. No uvidíme, čo to bude dneska. Ostro. Ale práve ja. Prečo obidvaja mi tak ma spojili? Si mi to prišlo tak divné, no. Nevadí. Poďme ďalšiu hru. No, dobre. Ideme znova, ďalšie kolo. Ideme na to. Toto si dáme rollout speed, nech sa nám rýchlejšie prebíja. A ideme na to. Len tam na Barleyho.
Mami? Naj. Počkajte chvíľu. Môžem toast? Môžem toast? No, ne. No, už som tu, musel som sa ísť napiť, lebo som bol extrémne smedný. No, poďme. Dáme ešte jednu hru? Dajme ešte jednu. Ale dáme iné, oné. Nechcem toto uhnite. My chceme, počkaj, to ešte nemám ani pootvárané. Kámože, dajme Bravo povoliť, nech je zábava. Takáto mapa, niekto na diaľku. Niekto na diaľačku. A toto je taký zasa, že toto. Toto typečku. No dobre, máme novú gadžetku. Som to tu troška si čítal, že ktoré by bolo lepšie. A ideme ďalej. No, typci proti nám, no GG, vidíte tohoto? To bude bomba. Ale máme dobrý tým, takže nebude. Heal. No, tohoto som sa vám dal. Half goals! Ale ne. Pardon, ja som tu nehral Brawl Stars. Hey, victory! Yep. Ideme ďalšiu hru. Epic! It's epic. It's very good. It's epic. It's very good. Počkajte, padla mi tu troška kamerka dole. Pardon. Tak. To tu máte. Joj, bol. Super. Nice, jednak som mi nahral. 69. Prehráme ďalej. Poď. Haf. Posledná hra. Vydám vám potom už videjko iba. Poďme na to. Tak. Ďalšia časť mojho Brawl Ballu. No, poďme na to. No, GG. Toto bude férové.
Som vám ešte nastavila videjko, niekto máte lepšie na pohľad, ale počkajte. Musím vám to dať takto. Tak. Teraz by ste mali vidieť maximum. Jupi! Ktorý... My sa pozrieme, či tu máme nejak... máme tu odmeny. Ešte si to pootvárame toto. Super, nevadí. Na Taru šetríme, samozrejme, že Tara celú moc nemusím, akože je to taký retard. Mám tu Karla, sa mi zdá. Berem ho. No dobre, a čaute.